to je videoblog, hej, nie videoblog. Lebo nikdy sme ešte nešli rovno. Treba to dať na YouTube. Čošto? Čo pretože mi strašne, ale že strašne svieti slnko do očí. Ja som videla strašne veľa srniek. Aj ráno. Veľa, koľko sme videli srniek? Veľa. A po obede som videla len ja. Bolo ich veľa. Suseda, ktorý nechodí do kostola, ale pán Ferrer ho veľmi má rád. Oveľa o ňom hovorí v kostole, ale nechodí do kostola. A často vrtajú, veľmi často vrtajú. A ne, oni nemajú psa. Našťastie. Hej, našťastie. Naši susedia vedľa majú psa. A ten breša stále, keď ide okolo niečích dverí a zacíti ľudský pach. Je to strašné. Raz ma ukúsil pes. Neukúsil, len mi roztrhal nohavice. Bolo to strašiteľné. Lebo ho viedol taký človek starý a škaredý. Nechcem ti povedať, že starí ľudia sú škaredí. Hello world. IT Expo. IT Expo. Hej, slovensky nepovedala IT Expo, ale IT Expo. Tak idem na IT Expo. Like? Tak dajte tomu videu like a odberajte ma, budem veľmi rada. Ďakujem. Myslím, že najlepšie na tých videách sú konce. Teraz čo?